Máte e-shop a riešite osobné odbery? Poďme sa pozrieť, ako to riešime v Brani. Od Expedientov dostanete zabalené objednávky so štítkom k osobnému odberu, kde doporučujem mať meno toho človeka, jeho číslo, e-mail a aj čarový kód tej objednávky. Následne, aby ste tie osobné odbery nemuseli mať poválané po predajni alebo po sklade, doporučujem ich ukladať na konkrétne pozície. To, ako ich tam priradiť, robíte veľmi jednoducho. V Brani balíči v sekcii osobný odber iba naskenujete objednávku, zobrazí sa vám, dáte ju na pozíciu a naskenujete pozíciu, na ktorú to dávate. Zoberete ďalšiu objednávku, naskenujete ju a dáte to na nejakú inú pozíciu. Pokiaľ ten zákazník dorazí, tak vy viete vyhľadávať podľa mena alebo podľa čísla objednávky alebo podľa čoho potrebujete a viete si pozrieť aj detail tej objednávky, prípadne samozrejme, kde je na akej pozícii a vydávate tú objednávku. Takže tlačítkom vydať a potvrdením som tú objednávku vydal. Tu sa dá samozrejme aj nastaviť to, že pri vydávaní alebo aj ukladaní tej objednávky na pozíciu si viete nastaviť zmenu stavu vo vašom e-shope, to znamená, že to pošle transakčný e-mail, objednávka je nachystaná k výdaju a môžete si po ňu prísť. A naopak, keď ju vydáte tú objednávku, tak naopak môže prísť e-mail o tom, ďakujeme, že ste si ju prevzal a bude to v nejakom konečnom stave vo vašom e-shope.